Počkej, ja si musím najprv nachystať všetko. To nie je len tak, jak si predstavuješ. Vieš oprt. A je to tam. Naboj. Šum, komár ma žere. Šuch, šuch, prilož tam šuch. No tak. Šuch, šuch. Čo? Taký ma všetko žere. Najlepšia kupa od Milky. Len problém je tej siečky, že musíš tak... Miška, usmej sa. Si tam. Pasíčko. No, až prechenci. Tecky. Také tecky. To je ono. To je ončo. Ty vole. Ja to kamaráde. Muchy cece z Mexika. Poriadne to vyškrapkaj. Nechci si tam dať troška vody, lebo to sa ti odpálí. Nechci si to ohriať. Niekto psej matere. Z Radleru. Idem natočiť Pata a Mata. Pasoho. Ešte mám 3? Dobre. Má 3 krát tomu. Janči, horí ti maso. Ako to môžeš vidieť? Nemám zoom. Jo, no, to musí poriadne. Čierne. Au, bude. Ja myslím, že má to. Tak je surové ešte, podívaj sa, čo ty hovoríš. Už to bude. To je to surové. Koženú rukavicu vymenil za servitek. Počkej, máš tú hodinu, jak taký podpad? Dajte ma len. Jaj, nevšimol som si. Pojaví. Čo flambované. Haló. Slovo rukavica nepoznáš? Sú malé. Máš malé ruky. Ty máš medvede lapy. Prečo? To je na videu a nemôžem to tam tak Už sú tam teraz také veci. Jak to hodnotíte? Ešte to nie je ohriaté. Ale lebo trošku to horí, tak to musím dať ten pohňad. Teba patrí na pizzu ananás? Samozrejme. Že nie. Samozrejme, že áno. Pizza bez ananásu, to čo je? To kde si videl? To si. To musí byť. Teraz si u mňa klesol. Úplne, že hlboko dole.
Ananás, avokádo, mango, hocičo, všetko napísal. No ale akože avokádo naozaj jedem. Konečne bolo na čase fazulky. Deň večer komárov zlikvidujem. Podívaj sa. Aj pikantná klobása. Myškine koláčiky. Ako sa k tomu dá dostať? Tak je to extrémne zabalené, nech sa to nevysype. To vyzerá ako rožky nejaké. Mali to byť, len sa trošku roztiekli. Nevadí. Ďakujem. Ondrej, aké sú? Perfektné. On už doma vyžral. Len preháňaj, hovor. Tak predo mnou musel schovávať, ináč by ich zožral. Vieš, na chystané ešte. Ja to musím vyšpekulovať nejako, lebo tu mám len pončo a špagáty, že dám ho diagonálne. Svetojánske mušky. Tam na kartu.